Predstavte si, že máte sporiaci účet na dovolenky, ale s každou odloženou sumou dostávate dvakrát viac. S programom členstva v cestovateľskom klube Incruises každý dolár, ktorý si odložíte, sa vám zdvojnásobuje. A sen o dovolenke sa stáva realitou oveľa skôr. Keď si urobíte bezplatnú registráciu, dostávate okamžite prístup k bezplatnému vyhľadávaču hotelov a plavieb. Za bezplatnú registráciu takisto dostávate 50 bonusových bodov ako darček. 1 bod sa rovná $1 pri vašej rezervácii. Rozhodnite sa sami, koľko chcete odkladať. Keď to bude $100, získavate 200 bonusových bodov každý mesiac. Keď to bude $250, získavate 500 bonusových bodov každý mesiac. Vďaka tomuto programu rezervujete svoje platby oveľa lacnejšie. Napríklad, našetrili ste si 800 bonusových bodov, vybrali ste si plavbu za $1600, zaplatili ste ju pomocou 800 bonusových bodov a plus $800 z karty. Vaša zľava tvorí $400. Pre aktiváciu členstva v klube si môžete vybrať jeden z plánov aktivácie. Taktiež máme program partnerstva, ktorý dáva možnosť cestovať zadarmo a dokonca aj zarábať. Píšte slovo konzultácia do správy a ja sa s vami skontaktujem. Začnite si na dovolenku odkladať ešte dnes a odcestujte na ňu oveľa skôr a za menej. Ak ťa video zaujalo, neváhaj, napíš mi konzultácia a ja sa s tebou spojím.